ste mi pripomenuli s tým, že to je ten kráter, taký, tak, bol taký fór, že dvaja naši Maďari sa prechádzali po ulici a letel vrtuľník. A ten jeden hovorí druhému, že pozri, ten helikoptéra. A on hovorí, Lajoš, to není ten helikoptéra, to je tá helikoptéra. On sa tak pozrie a hovorí, Ďula, ty máš oči.